Areál Holíckeho zámku patrí v týchto dňoch prezentácii kováčského a drotárskeho umenia. Od 23. do 29. septembra sa tu koná Kováčsko-drotárske sympózium. V predvečer jeho otvorenia účastníkov oficiálne privítali predstavitelia mesta. Sympózium je jednou z aktivít projektu Vizio, ktorý je podporený z programu Interreg VA Slovensko-Rakúsko 2014-2020 a spolufinancovaný z fondu ERDF zo štátneho rozpočtu Slovenskej republiky a vlastných zdrojov mesta Holíč. Účelom sympózia je ľuďom ukázať zabudnuté remeslá, ktoré sa stratili, kováčstvo, drotárstvo. Tieto remeslá súvisia s železom, s materiálom, ktorý sa v súčasnosti úplne inak spracúváva, ale ako remeslá nám zanikli. Ale to neznamená, že už ich tu nemáme v inej podobe. A my vlastne chceme ukázať pretavenie kovu a drotu do súčasného umenia. Na sympózium prišli predviesť svoje umenie 7 renomovaní sochári, kováči a drotári zo Slovenska a Rakúska. Sú to akademickí sochári, vynikajúci akademickí sochári, či už od nás zo Slovenska, alebo rakúski sochári, ktorých diela vidíte všade cez rôzne médiá, sú osadené na nádherných miestach, majú za sebou veľký kopec roboty. Sú to všetko významní ľudia, ktorí boli ochotní tu prísť a urobiť niečo z kovu a z drotu. Práve boli vybratí títo sochári, ktorí robia s týmto materiálom a sme veľmi radi, že môžu nám tu potom nejaké dielo zanechať. Téma vychádza vlastne z tohto prostredia, v ktorom sa nachádzame, a myslím si, že tá téma je tu daná týmto zámkom, daná vlastne cisárskym prostredím, daná cestami, ktoré tu prechádzali, či už, ja neviem, Jantárova, Solná, je to tu dané Veľkou Moravou, je to tu neskutočné prostredie. Na Holíckom zámku vytvára svoje diela trojica sochárov z Rakúska, Gerald Nigl, Robert Pečinka a Franz Seitel. Spolu s nimi stvárňujú danú tému aj štyria známi slovenskí umelci, tvoriaci z kovu a drôtu. Ja som sa rozhodol vzhľadom k tomu, že sme z kraja, kde Habsburgovci mali svoje sídla, robiť z pasoviny dielo, ktoré bude mať názov Zrod baroka. Bude to kompozícia, štylizovaná figura v tvare hlavy nejakej veľkňažky a bude to kované a zvárané železo. Vo výške asi tak okolo 2,5 až 4 metre. Ja som sa rozhodol, keďže je to sochárske sympózium, ale je tu taký presah akoby k tým tradičným remeslám, ku kovačstvu a drotárstvu, tak som použil akoby takú alúziu na tieto remeslá, ktoré si treba vážiť, zachovávať, pretože je to naša minulosť a čerpáme z toho aj inšpiráciu. Črtá sa taký nejaký leitmotiv, to akoby výdych, niečo také akoby dých, ako keď je napríklad para z úst, a bude to akoby obalené tým drôtom, v tomto prípade masívnym roxorom, a bude to také sochárske poňatie, akoby obaliť drôtom ten vzduch, ten výdych, ten taký akoby unikajúci, jedinečný nejakú substanciu. Ja robím sochu Boha Peruna, pretože ma inšpirovalo vlastne asi jedný z najstarších dejín mesta Holíč, megality, ktoré boli odstranené vlastne príchodom kresťanov a dopomohli im potom pri stavbe tých bytoviek, čo sú tu. A podľa dochovaných informácií, alebo novodobých informácií, ktoré veci skúmali, tak že vraj
to bolo zasvetené bohovi Perunovi, ktorý bol najvyšší boh Slovanov. Chcem ho zobraziť vlastne na takej zemeguli, na našej zemeguli vlastne v tvare oblaku, na ktorom sedí ako na koni a z neho pôjdu vlastne blesky. Robím tu na jednom dielku, bude to z kolies, bude to symbol cesty, symbol hodín. No ale okrem tohoto diela zároveň už dlhšiu dobu, už pred týmto sympózium, alebo povedzme si, že už vyše roka, robím, ako architekta som robil na rozhľadňu, ktorú stávame na kopci, a súčasťou tohoto sympózia tu ešte dorábam mreže, posledné mreže do okien tejto rozhľadne. Kováčsko-drotárske sympózium potrvá do utorka 29. septembra. Diela, ktoré umelci v rámci neho vytvoria, sa stanú súčasťou stálej expozície v areáli Holíckeho zámku.